Keď mama stíchne, čo sa začne diať? Ocko sa začne hýbať. Kam sa hýbe? Tam, kde to vyzerá užitočne. Tak, kamoško, kto u vás doma najviac plače? Ocko. Ocko plače? Hej, keď spadnem, on kričí a plače hlasnejšie než ja. Jaj, no teda. Tak dobre, Zlatko, kto je u vás doma hviezdny kuchár? Uber Eats. Uber Eats! Počkaj, takže maminka nevarí? Varí, ale Uber Eats príde rýchlejšie. Počula som, že tvoj ocko nedávno začal s novou dietou a cvičebným programom. Kúpil si bežecký pas, ale teraz je to len veľmi drahé miesto na vešanie prádla. Možno si len dáva pauzu, kým sa vráti k behaniu? Jediný čas, keď vidím ocka bežať, je keď zazvoní kuriér s pizzou. Koho máš radšej, mamičku alebo ocka? Mojho frajera. Si v poriadku? Som v poriadku. Mi povedz, ako si sa narodil? Maminka s ockom robia každý večer nočné cvičenie a bum, ja som tu. Maká ocko v posílke naozaj naplno? On tam chodí len sedieť do masážneho kresla a skrýva sa pred maminým zoznamom upratovania. Kto chrape v noci najhlasnejšie? Ocko. A ako veľmi? Trasú sa steny. Dokonca aj môj macik si zakrýva uši. Chceš sa oženiť, keď vyrastieš? Nie. Nie? Prečo nie? Z toho ochneš. Ohluchneš? To ti kto povedal? Môj ocko. Už roky nepočula ani jedno slovo, čo mama povedala. Keď sa ti vyleje džús na zem, koho zavoláš prvého? Tatu. Prečo tatu? Lebo to uprace a nikto nemá problém. To je múdre. Kto u vás doma robí pravidlá? Maminka. A čo robí ocko? Ocko čaká. Oslavuje detko Deň svätého Valentína? Áno. Ako? Kúpi kvety, nechá si bloček a babke povie, koľko stáli. Je tu najkrajší? Moja mamka. Nie ja? Nie, právo spávaš. Zlatko, kto doma tancuje najzábavnejšie? Môj ocino. A ako vyzerá jeho tanec? Ako keby bojoval s neviditeľnými včelami. Ješ zeleninu? Niekedy. Ktorú zeleninu máš rád? Hranolky. Kto hovorí, že začína so zdravou dietou? Moja maminka. A čo zje maminka ako prvé? Šalát. A čo príde potom šaláte? Zje moje hranolky. Kto vyhráva hádky bez kričania? Mama. Ako vyhráva? Len sa pozrie a ocko prestane hovoriť. Si mojou hostkou. Nie, ja som tvoja šéfka.